Čaute kamoši, veľa z vás mi častokrát píše, že chcem ísť do gymu, ale strašne sa bojím. Nikdy som tam nebol, nikdy som tam nešiel, neviem čo mám robiť. Som z toho proste zmetený, čo je pochopiteľné, pretože vždy sa bojíme prísť do nového prostredia, či je to gym, či je to nová práca, čokoľvek. Dôležité je, že netreba čakať a treba sa odhodlať. Ale na druhej strane môže byť varianta, ktorá nám môže pomôcť. Treba raz nemusíme začínať s tým, že jednoducho vyskúšam absolútne každý cvik, pretože toho sa možno človek bojí, ale niekedy fakt stačí pár metrov štvorcových a treba raz jedna kladka, na ktorej viete odcvičiť efektívne celý tréning, či už vršku alebo spodku, ale dneska sa pozrieme na to, akým spôsobom by sme na jednej kladke mohli otrénovať vršok a tým pádom sa trošku s tým živom oťukať a cítiť sa viac ako doma. Poďme rovno bez zbytočných slov na to. Týmto tréningom trénuješ efektívne chrbát, ramena, najmä ich strednú a zadnú časť, biceps aj triceps. Mnoho ľudí má problém s tým, že ich vrchná časť tela nie je tak silná. A ono sa tak nejak občas stáva, že sa muži zamerajú na budovanie hrudníku, bicepsu a predných ramien. Ja viem, je to pochopiteľné, pretože to je to, čo je vidno najviac. Častokrát sa však práve naopak my ženy zameriavame na budovanie spodnej časti tela. Tak ako by nemala ale mužská časť populácie zabúdať na to, že budovať silnú spodnú časť tela je kľúčové, rovnako aj my by sme mali pamätať na to, že budovať silný vršok tela prináša o mnoho viac, než len vizuálny benefit. Mať pevný vrch tela rozhodne môže pomôcť s dobrou postúrou. Tu je však dôležité myslieť na to, aby bol tréning rovnomerne rozložený a my sme dbali na posilnenie svalových skupín, ktoré pri našom modernom štýle života majú tendenciu ochabovať. Iné sa naopak majú tendenciu skracovať. Prstné svaly sú často skrátené, svaly chrbta naopak oslabené. Ako je napríklad zadná časť ramenného svalu. Žijeme totiž v dobe, kedy mnoho z nás má sedavé zamestnanie a dlhé hodiny za počítačom prispievajú k svalovým disbalanciám, ktoré potom môžu spôsobovať všakovaké nepríjemnosti. Pri tom všetkom si dovolím tvrdiť, že väčšina z nás začala cvičiť pre tie estetické ciele. Schudnúť tuk a nabrať svalovú hmotu. Telo vyformovať a proste vyzerať lepšie. Postupom času však človek objavuje krásu celého procesu a zisťuje, že vizuálny benefit je skvelý, ale zároveň je tu len taká čerešnička na torte pri tom, čo silový tréning prináša. Väčšiu silu, balans, koordináciu, vnímanie svojho tela. Môže byť občas náročné začať, keď človek nevie, čo sa chytiť. Moje odporúčanie je aspoň na prvých pár krát v gyme zainvestovať do dobrého trénera, vďaka ktorému budete mať väčší prehľad o tom, akým spôsobom jednotlivé cvíky otrénovať a hlavne sa trochu oťukáte. Ak by som vám mala ja prispieť môjim tipom na tvorcov, ktorí veľmi pekne a zrozumiteľne vysvetľujú techniku cvíkov, tak je to rozhodne Jevny Part a Jeremy Eder. Pointa je však nečakať, kým sa prestaneš bať, pretože taký moment nepríde. Tak si choď zbaliť potasky a daj tomu šancu. Takže kamoši, takto to môže vyzerať. Tréning máme tam, pestičku na to. A teraz je čas na jednu z mojich najobľúbenejších potréningových jedál, ktoré nie sú len najobľúbenejšie potréningové, ale akokoľvek. Môžete hľadať do komentáru, čo to bude, ale my sa presunieme. Sme na mieste kamoši a môj hlad je úplne mega veľký. Strašne sa teším, pretože toto jedlo je úplne skvelé v tom, že sú tam proste sacharidy, bielkoviny, trošku aj tukov, nejaké vlákina v rámci tej zeleniny. A prvýkrát som si ho obľúbila vlastne v Prahe, keď som si to objednala a absolútne som nemala poňatia, čo to je. Ale viete, aká som ja veľmi rada skúšam veci, ktoré nepoznám. A odtedy to je proste láska na prvé ochutnanie. Takže poďme na to, pretože som fakt mega hladná. Máme tu vynovené menu a teraz je taká tá chvíľka, kedy máš v pláne si dať niečo, ale potom to všetko vidíš a premýšľaš, či nespravíš nejakú zmenu. Je to skoko, je mega cool, čo sa týka toho, že si fakt vieš plnohodnotne vybrať, pretože máš tu častokrát akože mesko, rýžu, proste zelenie. Mám to rada, keď ideš niekým vonka jesť a chceš sa fakt plnohodnotne najesť, tak okej, máš tu ešte vyprážené jarné rolky, ale môžeš si dať nevyprážené jarné rolky a to je mega cool. Takže preto je vietnamská kuchyňa. Úplne super. First of all, kto by bol čakal, že v auguste sa budem zohrievať vonka na teraz, bom, bom, nám, bom. Ale poďme sa do toho fakt pustiť, pretože inak moja absolútne najobľúbenejšia časť na tom všetkom, sorry not sorry, je táto pražená cibulka. Ale tu máme takúto akože nálož rýžových rezancov, ktoré sú teplúčke. It's a taste this time, because sme založili stránku Tasted Andy, takže teraz oficiálne. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
No, to je proste úplne taká klasika, a ono tam je zalievka nejaká rybacia, tu sa dá dať aj arašidová, ale tá rybacia zalievka je úplne taký základ. Takže priateľia, najväčší challenge je tak pre mňa je s paličkami. Už som sa naučila aj s paličkami sushi, ale je s paličkami proste... Asi zostanem hladná, ak budeme s paličkami. Ako je to možné toto nabrať? To keď sa chceš sústrediť na to, že mindfulness pri eatingu, akože chceš ísť pomaly, musíš si zobrať paličky, pretože vtedy to budeš ísť asi tak 2568 rokov. No, good choices were made. Takže kamoši, toto je spôsob, ako absolútne jednoducho odtrénovať, keď sa hambíte a chcete sa implementovať do gymu. A potom ísť na absolútne super potréningové jedlo, keď chcete jesť niekde vonka. Tak toto robím napríklad ja. Ak sa vám toto páčilo, tak dúfam, že sa vám budú páčiť aj ďalšie podobné videá. Kľudne napíšte do komentárov, aké vy máte nejaké obľúbené potréningové alebo aj nepotréningové jedlo, keď idete vonka a chcete splnohodnotne najesť. A ja sa na vás mega teším pri ďalšom podobnom alebo úplne inom videu. No. Takéto veci nemôžete robiť na verejnosť. Včera som si povedala, že si budem predstavovať, že som neviditeľná. A ako ti to ide?